Nachádzame sa na strelnici Zohor a pri mne stojí pán Andrej Hrnčiari, ktorý je juniorským majstrom sveta v strelbe IPSC. Môžete nám predstaviť váš šport? Dobrý deň. Tento šport je IPSC, ktorý zastrešuje Slovenská asociácia dynamickej strelby. Je to šport, ktorý zastrešuje nielen strelstvo ako také, ale aj pohyb a dynamiku pri tom pohybe. Ako môžeme aj v pozadí vidieť, sú terče rôzne rozmiestnené. Tie terče sú, môžu byť statické, môžu byť ale aj pohyblivé. Takže asi toľko k tomu športu. Získali ste titul juniorského majstra sveta. Kde ste ho získali, ako ste sa k nemu dostali? V roku 2011 v Grécku na majstrovstvách sveta. Vtedy to bol juniorský titul, tých úspechov mám za sebou viacej, aj majster Európy, majster sveta, niekoľkonásobný majster Slovenska napríklad. Slovenskú republiku reprezentujem po celom svete, s tým, že teraz aktuálne prípravu vykonávam tu v streleckom areáli Zohor. S akým typom zbraní strieľate? Tak momentálne som fabrickým strelcom českej zbrojovky, to znamená, že strieľam aj s ich zbraňou od českej zbrojovky, a to je ČSD Shadow 2 Optics Ready. Táto zbraň je osadená optickými mieridlami, tzv. Kolimátorom, ktorý zrýchluje a spresňuje streľbu.